Takže zdravíme vás v našej prvej cestovnej agentúre. Chceme vám poprieť príjemné sviatky, ktoré sa blížia a ideme si splniť ten svoj záväzok a ideme vylosovať výhercu z takéhoto krásneho klobúku ľudí, ktorí boli na Facebooku a losovali a lajkovali, zdieľali a hlavne sa stali fanúškom našej stránky. Tak za čo im veľmi pekne ďakujeme a čím zvyšujú popularitu. Takže odborný dozor je tu Verča, ktorá pomáhala sledovať a za kamerou stojí Franta, ktorého tiež vám natočíme, aby ste vedeli, kto tu s nami pácha všetky tieto vylomeniny. Takže keďže Verča, ja to takto ako premiešam, to sú facebookovití, skoro vypadol. A Verča bude mať tú čest vylosovať výhercu tejto krásnej poukážky na Wellness Relax hotele Boskolo Prah. Myslím si, že si to krásne užijete. Takže Verča, poď na to. Vylosuj jedného. Takže tam taradám. Jeden z toho vypadá. Tak ten už má smolu. Takže výherca, šťastný výherca je Marcela Zátopková Hambálková. Takže Macka, blahoželáme ti, môžeš prísť na krásny wellness do Prahy zo Slovenska. Takže potvrdenie. Takže zakladáme, toto je tvoja krásna poukážka. Super. No a teraz ideme losovať z našich zákazníkov. To si prehodíme, aby sa nám to nepomiešalo. Nakoľko oplatí sa byť našim zákazníkom, pretože raz za rok z vás vylosujeme nejakú krásnu cenu. Na budúci rok to tiež bude niečo. Nechajte sa prekvapiť. A pridávame samozrejme, kto si cez nás kúpi vstúpenku do divadla alebo na nejaké kultúrne podujatie, tak na konci roka budeme losovať z týchto zákazníkov nejakú krásnu vstúpenku na nejaké predstavenie. Takže zase to odborne pomiešané, zase mi niekto ako vypadol, ako lietate ľudia, áno, hore dole, však na dovolenku. Takže Verči, poď na to. Tadadám. Takže je to číslo zákazníka. Som to zase dva. Musíš to vrátiť, to není pravda. Takže jedno Verči. Skús to. Máme jedno? Jo. Máme, takže tadadám, druhýkrát. A keďže tu bude mať číslo 83. Číslo 83 a my sa pozrieme v našej zákazníckej tabulke, kto je číslo 83. Takže ešte moment napätia. Daj si poukázku. Takže číslo 83 má... To by ste chceli vedieť. A vyhrala to Tereza Fidlerová. Takže blahoželáme našej zákazníčke, ktorá s nami letela na dovolenku. Takže ďakujeme za pozornosť, nájdete to na YouTube, určite nejaký link na Facebooku. A aby ste videli toho páchateľa za tou kamerou, takže Franta vás tiež pozdraví a popraje vám krásne Vianoce. Takže Franta. Takže já zdravím taky, děkujeme všem našim zákazníkům a přejeme všem radostné Vánoce a zase někdy na viděnou.